Je útorok 21. júl, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na úvod sa pozrieme na aktualizáciu stránky covid19.rs. Za posledný deň bol v Srbsku testovaný rekordný počet ľudí, a to 10 310. Z nich 352 malo pozitívne výsledky. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 198 pacientov a bohužiaľ 9 za posledný deň zomreli. V obci Stará Pazova stagnuje počet ľudí, ktorí denne navštívia tri covid ambulancie v našom okrese. RTV Stará Pazova sa od Domu zdravia dozvedá, že teraz je to denne od 75 do 90 ľudí a už zo pár dní tento počet nestúpa, tak s trochou optimizmu môžeme dúfať, že vírus pomaly slabne. Aj naďalej sa 2/3 pacientov chcú nechať testovať na vlastnú žiadosť, a to kvôli tomu, že prišli do kontaktu s niekým, kto je nakazený, alebo kvôli potvrdeniu pre zamestnávateľa, a tretina pacientov sa sťažuje na niektorý zo symptómov ochorenia COVID. Priemerne u dvoch pacientov denne sa potvrdí, že majú v tele mladé protilátky, a pri ďalšom testovaní v nemocnici sa potvrdí, že ešte stále majú v sebe aktívny vírus. Zároveň sa zaznamenávajú aj prvé vyliečené prípady, pri ktorých doba liečenia trvala 2 až 3 týždne. V Starej Pazove je momentálne na koronu pozitívnych okolo 25 až 30 ľudí. Dobrou správou je, že ani jeden z pacientov nie je v ťažkom stave a za posledné 4 dni ani jeden pacient nebol hospitalizovaný. V našom okrese našťastie nemáme registrované ani nakazené deti. Z Domu zdravia konštatujú, že v tejto vlne sa nakazili najmä mladší ľudia vo veku 30, 40 až 50 rokov. Aj naďalej platí dodržiavanie všetkých ochranných opatrení. Slovenská republika v nadväznosti na zmenu opatrenia Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky pristúpila k ďalšiemu uvoľňovaniu hraničného režimu. Od včera 20. júla od 7. hodiny ráno platí uvoľnený hraničný režim pre osoby pri návrate z viacerých krajín, konkrétne tých krajín je 32, medzi nimi napríklad Česko, Francúzsko, Taliansko, Španielsko, Chorvátsko, Slovinsko, Grécko, no bohužiaľ Srbsko do tohto zoznamu zatiaľ nepatrí. Preto ak občania cestujú zo Srbska na Slovensko, je potrebné sa na Slovensku zaregistrovať na niektorej regionálnej pobočke Úradu verejného zdravotníctva a po minimálne 5 dňoch izolácie je potrebné dať sa na Slovensku testovať na koronavírus. Zoznam bezpečných krajín sa aktualizuje približne raz za 1-2 týždne podľa aktuálnej situácie výskytu a šírenia vírusu. Zamestnávateľia a zamestnanci sú povinní dodržovať rad opatrení, ktoré sú zamerané na ochranu pred nakazením vírusom COVID. Píše sa o tom v nových pravidlách, ktoré vyšli 11. júla a podľa ktorých firmy musia do 10. augusta zostaviť svoje vnútorné pravidlá podľa špecifickosti práce a v písanej forme ich vyvesiť na pracovisku na viditeľné miesto. Ide tu o preventívne opatrenia, ako je podelenie práce na smeny, dezinfekcia rúk a obuvy, zabezpečenie ochranných rúšok a rukavíc, časté vetranie, zvýšená hygiena a podobne. Dodržiavanie týchto nariadení bude kontrolovať zdravotná inšpekcia a pri zistení porušenia pravidiel hrozí zamestnancom pokuta od 10 do 20 tisíc dinárov a zamestnávateľom od 100 tisíc do 1 000 000 dinárov. V Číne tri veľké spoločnosti testujú nové vakcíny proti korone. Dve z nich sú už v tretej poslednej fáze výskumu, kedy sa vakcíny testujú na ľuďoch, a tretia spoločnosť je len krok za nimi. Aj keď v Číne už nakazených na koronavírus takmer neregistrujú, tieto spoločnosti testujú vakcíny v iných krajinách. Napríklad prvá spoločnosť Sinovac testuje v Brazílii, kde je epidémia aktívna a výsledky sú zatiaľ veľmi sľubné. Druhá spoločnosť Sinopharm testuje v meste Abu Dhabi, pretože tam žije vyše 200 národností. Aby dokázali, že vakcína je bezpečná, očkovať sa nechal aj riaditeľ, aj ďalší vysokí predstavitelia spoločnosti. Ich výsledky hovoria o tom, že telo po očkovaní produkuje dostatok protilátok, ktoré bojujú s vírusom. Tretia spoločnosť CanSino úspešne ukončila druhú fázu testovania a vakcína je schválená na očkovanie v ich armáde. Podľa doterajších odhadov vakcíny by mohli byť na trhu už začiatkom budúceho roka, no podľa niektorých odborníkov je potrebný dlhší čas na sledovanie účinkov týchto očkovacích látok.
Podpredseda SNS Miloš Vučević po konzultácii s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom vyhlásil, že predstavitelia z volebnej listiny Aleksandar Vučić za našu decu prejavili záujem o mandát na vytvorenie novej vlády. Podľa jeho slov zatiaľ nehovorili o konkrétnych menách. Očakáva sa, že zhromaždenie bude formované do 3. augusta a vláda podľa zákonnej lehoty najneskôr do 3. novembra, ale je v záujme prezidenta, aby to bolo čo najskôr. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove je počas júla inštalovaná retrospektívna výstava širokého spektra výtvarníkov, ktorí v galérii už v minulosti svoje diela vystavovali. V auguste bude výstava v rovnakom duchu pokračovať, ale obrazy sa zamenia za ďalšie. Ide o výtvarníkov z Belehradu, Nového sadu, Starej Pazovy a ďalších miest a návštevníci si môžu pozrieť diela napríklad Daniela Babiča, Željky Savičovej, Zorice Opavskej, Vladimíra Laziča, Ivany Kosanovičovej, Svetlany Bojičovej, Dragany Olujičovej či Aleny Klátikovej. Kvôli vírusu sa musia dodržiavať nariadenia, ako je nosenie ochranných rúšok a odstup aspoň 1,5 metra. Galéria Mira Brdka je v týchto mesiacoch otvorená v dvoch smenách od 10. do 14. a od 16. do 20. hodiny. Dnes si pripomíname 69 rokov od narodenia významnej staropazovčanky, lingvistky a profesorky Anny Maričovej. Narodila sa 21. júla v roku 1951 v Starej Pazove. Na základnú a strednú školu chodila do Starej Pazovy a pokračovala v štúdiu na oddelení slovakistiky Filozofickej fakulty v Novom Sade. Okrem Nového Sadu pôsobila aj v Belehrade. Venovala sa vedeckej práci, bola profesorkou na spomínanej fakulte v Novom Sade a najviac sa zaoberala témami, ako sú výchovno-vzdelávacia práca s vysokoškolákmi a vedecko-výskumná činnosť v oblasti konfrontačného výskumu slovenčiny a srbčiny. Ďalej témami boli lexikológia, tvaroslovie a dialektológia a vydala aj niekoľko kníh v roku 2006 Slovenské nárečie Starej Pazovy, v roku 2008 Slovenské predpony v slovenčine a srbčine, v roku 2010 Slovenská nárečová lexika Starej Pazovy a v roku 2011 kniha s názvom O jazyku. Umrela 23. júna 2016 v Novom Sade, kde je aj pochovaná. V stredu polooblačno, viac slnka než oblakov, no meteorológovia pripúšťajú aj slabší dážď v neskorších večerných hodinách. Teploty od 21 do 30 stupňov a slabý vietor zafúka zo severovýchodu. A budeme aj gratulovať kmeninám. Ide o samé ženy. Dnes oslavujú Antónia a Tina. Zajtra Magdaléna. Blahoželáme. Na dnes to bolo zo spravodajstva všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.